Vážené dámy, vážení páni, milí kolegovia, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítala na dnešnom tlačovom briefingu, ktoré sa uskutočňuje po rokovaní vlády Slovenskej republiky, na ktorom bolo schválené programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky. Dovolte mi, aby som medzi nami osobitne privítala predsedu Národnej rady Slovenskej republiky pána Borisa Kollára, predsedu vlády Slovenskej republiky pána Igora Matoviča a za koaličných partnerov podpredsedov vlády Slovenskej republiky pani Veroniku Remišovú a pána Richarda Sulíka. Takže pán premiér, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Rovnako vás vítam aj pána predsedu Národnej rady a ostatných členov vlády na tejto tlačovej konferencii a dovolte, aby som v tejto slávnostnej chvíli mohol povedať, že urobili sme ďalší krok k tomu, aby sme naplnili to, čo sme pred voľbami slúbili. Áno, žijeme dobu, ktorú sme neočakávali pred voľbami, ale naše sľuby nemôžu počkať. Je tu kríza, ale patrí sa sľuby naplňať. A materiál, ktorý predkladáme, sami už zrejme ste mali možnosť vidieť, je plus minus dvakrát väčší, ako zvykli predkladať všetky vlády pred nami. Napriek tomu, že sme mali výrazne menej času, výrazne viacej stresu, predkladáme materiál, ktorý nielen rozsahom, ale aj obsahom je najambicioznejší plán, ako Slovensko zmeniť k lepšiemu. A dovolte, aby som z tohto miesta poďakoval všetkým koaličným stranám a predstaviteľom koaličných strán, najmä ministrom tu stojacím za mňou a ich tímom, že sme tento materiál spoločne boli schopní v tejto ťažkej dobe v tak vysokej kvalite dať dokopy. Dovolte, aby som prečítal z úvodnej strany tohto programového vyhlásenia vlády pár slov. Predkladáme svoj program v mimoriadne zložitej dobe pre Slovensko. Pandémia COVID-19 doslova paralyzovala svet, Európu, ako aj našu krajinu. Vláda preto od prvého dňa sústreďuje mimoriadne úsilie na minimalizáciu zdravotných rizík a ochranu života ľudí. Zároveň prijíma opatrenia na ochranu pracovných miest, pomoc živnostníkom a postihnutým zamestnávateľom. Napriek ťaživej situácii si uvedomujeme, že očista Slovenska a slúbené zmeny pred voľbami nemôžu čakať do konca súčasnej krízy. Predkladáme preto toto programové vyhlásenie, ktoré je najambicioznejším plánom na zmenu fungovania Slovenska k lepšiemu v jeho histórii. Počas nášho vládnutia sa zavezujeme vždy hovoriť pravdu a čestne konať. K verejným financiám a štátnemu majetku budeme pristupovať ako dobrí hospodári a nebudeme tolerovať žiadnu korupciu. Zabezpečíme dôslednú rovnosť pred zákonom a budeme konať tak, aby sme výrazne zvýšili dôveru ľudí v štát a ľudí, ktorí ho reprezentujú. Včasná a kvalitná zdravotná starostlivosť bude základ a výborné vzdelanie cieľ. Vytvoríme atraktívne podnikateľské prostredie s cieľom, aby zamestnanci mali dobrú prácu za férovú mzdu. Chceme Slovensko vnútorne súdržné, silné a sociálne spravodlivé. Osobitnú pozornosť budeme venovať chudobným, chorým a slabším. Výrazne zvýšime potravinovú sebestačnosť Slovenska a nastavíme spravodlivý systém podpory poľnohospodárov. Rovnosť príležitostí bude základným kritériom akejkoľvek súťaže či výberového konania. Zmysluplnou informatizáciou premeníme Slovensko na inteligentnú, inovatívnu a transparentnú krajinu. Efektívnym využívaním fondov EÚ znížime regionálne rozdiely a zvýšime ochranu životného prostredia. Budeme pôsobiť ako spoľahlivý a zodpovedný partner v európskych a medzinárodných vzťahoch. Držme si všetci palce. Toto je časť z úvodu programového vyhlásenia vlády a tak, ako som povedal, je veľmi obšírne. Sú tam doslova stovky, keď spočítate možno až tisícky konkrétnych prísľubov na ceste k lepšiemu Slovensku. Ešte raz veľké ďakujem mojim partnerom v tejto koalícii, že sme takto kvalitný dokument v takto ťažkej dobe boli schopní dať dokopy. Nech sa páči, pán predseda Národnej rady. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, ja by som chcel na úvod môjho príhovoru vypichnúť a podotknúť jednu zásadnú vec.
vlády pred nami preberali vždy opraty za krásneho slnečného počasia. Táto vláda prišla absolútne v štarte tejto ťažkej pandémii. Každá vláda na úvod má 30 dní na to, aby pripravila kvalitné programové vyhlásenie vlády. A ja musím povedať, že táto vláda, chcem všetkým predstaviteľom a členom tejto vlády poďakovať, lebo okrem toho, že pripravila tento kvalitný dokument, ktorý je možno dvakrát tak veľký, ako tá vláda, ktorá to pred 4 rokmi alebo potom pred 2 predkladala, lenže to okopírovala, od tej predošlej, mala na to 30 dní. Ale táto vláda musela prijať 18 zákonov. Týchto 18 zákon, 10 bolo prijatých, 10 sa príjme teraz v útorok, stredu, ale bolo pripravených touto vládou počas obdobia, keď sa mala venovať len programovému vyhláseniu vlády. A za toto im patrí veľké poďakovanie. Boli to zákony, ktoré mohli okamžite, majú okamžite pomôcť ľuďom. Museli sme konať absolútne v krízovom období a táto vláda bola zodpovedná, že to zvládla aj programové vyhlásenie vlády, aj pomoc obyčajným ľuďom. Za seba môžem povedať ako za koaličného partnera, že som veľmi spokojný, veľmi rád, že máme tak kvalitný dokument a za seba môžem povedať, že to, čo som ľuďom slúbil, tak sme v tomto programovom vyhlásení vlády ako strana dodržali. Budú tam tie základné tézy, o ktorých som hovoril, byty, zrušenie doplatkov za lieky a exekučná amnestia. Ďakujem. Nech sa páči, pani Veronika Remišová. Vážené dámy, vážení páni, toto programové vyhlásenie vlády vznikalo v mimoriadne ťažkej situácii. Cez deň sme riešili koronakrízu, venovali sme sa našim rezortom a v noci sme často celé hodiny rokovali a diskutovali o prioritách jednotlivých strán. Napriek tomu si myslím, že tie rokovania, ktoré boli ťažké, že výsledkom je dokument, za ktorý sa všetci štyria partneri môžeme so vstýčenou hlavou postaviť. Za stranu Za ľudí ako jednu z najdôležitejších priorít sa nám podarilo presadiť očistu justície. Chceme spraviť za tie 4 roky reformu justície tak, aby na konci 4 rokov to ľudia aj pocítili. Druhú dôležitú prioritu je boj proti korupcii. Rozvoj regiónov. Zvlášť tejto ťažkej situácii, kedy vidíme, že kríza postihne celé Slovensko a jej dopady budú možno veľké, je dôležité, aby všetky regióny a hlavne menej rozvinuté regióny sa rozvíjali rovnomerne a aby sme do nich nasmerovali investície a zabezpečili ľuďom kvalitnejšie a lepšie platené pracovné miesta. Dobré dohody robia dobrých priateľov, dobrých partnerov a najlepšie dohody sú tie, ktoré sa plnia. A za stranu Za ľudí vám chcem sľúbiť, že urobíme všetko preto, aby tie sľuby, ktoré sme sľúbili ľuďom pred voľbami, teraz v programovom vyhlásení vlády, aby tie sľuby po 4 rokoch sme naplnili. Všetko preto urobíme a spoločne to zvládneme. Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa páči, pán Sulík. Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Dnes predkladáme náš spoločný vládny program, kde každá koaličná strana dokázala premietnúť primeraný počet svojich predvolebných sľubov. Chcem oceniť ochotu, snahu koaličných partnerov o hľadanie kompromisu. Myslím si, že sme našli dobrý kompromis. Samozrejme, niekedy to potrebovalo aj dlhšiu debatu, ale výsledok je na svete. Je to výsledok, na základe ktorého budeme vedieť fungovať, samozrejme, celé 4 roky. Chcem oceniť angažovanosť kolegu Holého, ktorý si zobral na starosť to zapracovanie pripomienok. Chcem oceniť môj tím Jana Oravca, Braňa Grilinga a Janu Kišovu, ktorí zastupovali SAS pri týchto vyjednávaniach. Som rád, že je tam dostatočný priestor na to, aby SAS mohla plniť svoje sľuby. No a teraz ideme s tým do parlamentu a ako náhle to bude schválené, tak pristúpime k realizácii týchto sľubov. Nie je na čo čakať.
Chceme spraviť život na Slovensku lepší čím skôr, aj napriek kríze. S tou krízou sa popasujeme, som presvedčený. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne, vážená dáma, vážení páni. Milí kolegovia, ešte predtým, než vám dám priestor na otázky, mi dovolte sprostredkovať ospravedlnenie pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pána Borisa Kollára, ktorý sa musel vzdialiť pre živé vysielanie v teatri. Tak a teraz nech sa páči priestor na vaše otázky. Najprv RTVS, Slovenská televízia. Dobrý deň, Vildová RTVS. Ja mám viacero otázok, ale začnem najprv tým, či tie diskusie prebiehali v poriadku, či išli nejaké za jednotlivých koaličných lídrov, teda okrem pána Kollára, či išli nejaké vaše požiadavky bokom, či už kvôli nejakej nezhode v rámci koalície, alebo kvôli šíreniu koronavírusu. Môžem odpovedať pre nej, nech sa páči. Pani redaktorka, to je podstata kompromisu, že nepresadíte vždy všetko. Preto je veľmi dôležité dbať na primeranú vyváženosť. Myslím si, že to sa tu stalo. Programové vyhlásenie je dostatočne na jednej strane záväzný a na druhej strane flexibilný dokument, aby tá strana alebo tí ministri, ktorí budú pracovití, ktorí budú hľadať spoločne so svojimi kolegami riešenie, aby naozaj dokázali realizovať politické programy svojich strán. Prepáčte, ja som vás iba chcel poprosiť vzhľadom na program aj teda naozaj vystúpenie v médiách niektorých kolegov z vlády, tak skúsme, zvyčajne to nerobíme, ale tak maximálne možno ešte 5 otázok, aby sme potom tu nestravili hodinku a pol a potom by bol problém. Čiže nech sa páči. Dobre, tak druhá otázka. Čo sa týka kritiky, či už zo strany prezidentky, alebo aj opozície, že v podstate aj možno nás novinárov, že sme nemali dostatok času sa vlastne k obsahu dostať skôr a naštudovať si ho. Či je to podľa vás štandardný postup? Ja si nepamätám. Skúste ma prebrať z omylu, že by niekedy opozícia v minulosti, predtým ako vláda zverejní návrh programového vyhlásenia a schváli ho na vláde, mala k dispozícii tento materiál. To je naozaj v duchu, že kto chce sa byť, palicu si nájde, ale doslova to je až hlúposť, aby opozícia mala vopred programové vyhlásenie k dispozícii pred tým, ako ho schváli vláda. Takže myslím si, že robíme to, čo môžeme. A tak, ako aj povedala kolegyňa Remišová, cez deň zvyčajne všetci tí ľudia, ktorí tu stoja za mnou, 12 hodín riešenie koronakrízy a nie len pracovný týždeň. A po nociach sme robili toto programové vyhlásenie vlády. Myslím, že obrovský výkon za tých 30 dní, čo sme urobili vzhľadom aj teda na ten rozsah. Za seba môžem povedať, alebo za naše politické hnutie, na začiatku som vystupoval ako premiér tejto vlády, ale za naše ako predseda politického hnutia a obyčajní ľudia nezávislé osobnosti, chcem ľuďom, aby nemuseli hľadať v tom materiáli a zisťovať, teda, či sme splnili to, čo sme pred voľbami slúbili, že keď ľudia rozhodnú v hlasovaní na rozhodni to o tých 11 otázkach, že rozhodnú, že súhlasia s tými otázkami. A som im slúbil v mene nášho hnutia, že všetky tie riešenia, od ktorých oni rozhodnú v tomto hlasovaní, bez ohľadu na to, koho volia, že do programu vyhlásenia vlády dostaneme, tak chcem z tohto miesta povedať, všetkých 11 riešení programu vyhlásení vlády je. Stačí si pozrieť stránku Rozhodní to. Všetkých týchto 11 riešení máme v programu vyhlásení vlády a zároveň sa nám podarilo dostať približne 500 ďalších riešení cez našich ministrov do tohto spoločného programového vyhlásenia vlády. Za stranu Za ľudí všetky dôležité priority v našich rezortoch sú v programovom vyhlásení vlády. Takisto tie priority, ktoré sme v ostatných rezortoch pokladali za veľmi dôležité, sa nám do programového vyhlásenia vlády podarilo presadiť. Ďakujeme. Kolegovia, keďže sa vás hlási viac, tak naozaj každý jednu otázku. Nech sa páči, teatri. Dobrý deň, Hana Džuna, teatri. Samozrejme, je mi jasné, že koronakríza netuší nikto z nás, kedy skončí, ale ktoré z tých opatrení, respektíve kedy môžete začať naplňať aj niektoré opatrenia, ktoré sa netýkajú len na záchranu ľudí, zdravotníctva, ekonomiky, ale popri tom, či sa už niektoré opatrenia dajú začať robiť. A ktoré prípadne? Ono, celé to program a vyhlásenie vlády, by som povedal, to je taký paralelný svet. Jedna vec je tá súčasnosť, ktorú nevieme, ako dlho bude trvať. Čiže kríza, korona krízy. A druhá vec je naše predvolebné sľuby a to, že sme naozaj sľúbili, že Slovensko posunieme k lepšiemu a dramatickým krokom. Lebo my sme preberali vládu a preto nám ľudia dali tú dôveru, že dramaticky nedôverovali tým predošlým, ktorí vládli.
lebo sme mali najnižšiu dôveru v políciu, najnižšiu dôveru v ostatné orgány činné v trestnom konaní, najvyššiu korupciu a krajinu, kde sa vraždili novinári preto, lebo mali iný názor. A v takomto stave sme tú krajinu prebrali, slúbili sme ľuďom riešenia a tie riešenia sme premietli do programu vyhlásenia vlády. Čiže odhadom 99% tých riešení, ktoré tam sú, nesúvisia s koronou. To riešenia, ktoré sú do toho paralelného druhého sveta, do toho Slovenska, ktoré tu zostane aj po tejto kríze. To mi je jasné, ale že či máme už aj teraz čas ich začať naplňať? Áno. O tom je to program vyhlásenie vlády, musíme čím skorej ísť a naplňať. My sme tie programové veci sme už začali naplňať, ja len poviem za rezort spravodlivosti, kedy sme začali čistiť súdnu radu. Tam sa podaril veľmi dobrý krok, budeme ďalej v tomto pokračovať. Čiže napriek tomu, že ministri sa venujú koronakríze, v jednotlivých rezortoch už začali robiť kroky, ktoré vedú k naplňaniu programového vyhlásenia vlády. Ďakujeme, televízia JOJ. Dobrý deň, Richard Ruš, televízia JOJ. Ja by som mal z pandemicko-pendlerskej sféry dve otázky pre kolegov. Prepáčte, naozaj poprosím tu otázky dnes čisto iba k programu vyhláseniu vlády. Dobre, tak potom nech sa páči, okay, jasné, prípadne chápem. Samostatne. Možno otázka, spomínali ste kompromis, že na čom ste sa tak ľudsky najviac možno pobili a dokoľkej trvalo to sedenie v noci. Ďakujem. Aha. Na čom sme sa najviac pobili? No. Pozrite, na svete je dobrý kompromis, s ktorým sme všetci spokojní. Ja fakt nevidím dôvod teraz sa začať rýpať v tom, čo bolo. Vidím o mnoho silnejší dôvod sa dívať dopredu a pozerať na to, čo kto bude realizovať. Počkáme si teraz na rozpravu v parlamente, na schválenie programu vyhlásenia vlády. No a potom začneme realizovať body. Myslím si, že bude ešte veľmi veľa príležitostí sa pýtať konkrétne k bodom, ktoré teda sa realizujú, do ktorých sa pustíme. Dámy a páni, ja by som chcel trošku aj vtipne reagovať na to, keď ste sa opýtali, že dokoľkej sme rokovali. Všimol som si, že pán expremiér Fico sa vyjadril, že chodí okolo úradu vlády a že nevidí, že by sa tam svietilo. Tak ja by som vám chcel povedať len pre informáciu, že tento týždeň bol jediný deň, keď sme odchádzali tesne pred polnocou, keď sa pýtate, že koľko tie rokovania trvajú. Inak sme odchádzali každý deň od 1. do 3. hodiny rannej. Takže toľko tie rokovania trvali. Ďakujeme. Televízia Markíza. Alebo pán premiér, ešte nech sa páči. Ja iba takú malú reakciu. Viete, ono, niekedy vy médiá sa k nejakým informáciám dostanete a niekedy, keď sa k ním nedostanete, tak si ich vymyslíte. Tento týždeň napríklad jedno médium si vymyslelo doslova takého slameného panáka a zaregistroval som v ňom možno 5 článkov o tom, ako sa vadíme na konkrétnej nejakej téme. Tá téma vôbec nebola otázka alebo predmetom sporov, ale bral som to tak, že asi nemajú o čom písať, nemajú informácie, vymysleli si panáka, bojovali proti nemu. A myslím si, že prebiehalo to úplne bežne, štandardne, žiadna krv a veľmi dobrý produkt na konci. Ďakujeme. Televízia Markíza. Dobrý deň, Gabriela Kajtrová, Televízia Markíza. Ja sa teda pokúsim vybrať si jednu otázku. Nestihla som prejsť 121 strán, sa priznám, ale veľmi by ma zaujímalo, že čo je u vás také, že vlajkové lode, že niečo, čo ste vy priniesli a nepriniesla to pred vami žiadna iná vláda. A teda našla som tu napríklad účasť verejnosti na legislatívnom procese, že vláda zváži možnosť zavedenia legislatívnej iniciatívy občanov. Tak sa chcem spýtať, že čo by to mohlo byť a či aj nejaké iné vlajkové lode máte? Tak pre naše hnutie je vlajková loď boj proti korupcii a v tej súvislosti aj otázky, naozaj tých 11 otázok z rozhodni to. Každá jedna, keď si ju zoberiete a poznáte ich, tak je úplne, by som povedal, až taký paradigmatická zmena v tej konkrétnej oblasti prístupu, ako doteraz bolo, napríklad tá hmotná zodpovednosť politikov. A ja som na to hrdý. No konečne, po 30 rokoch od revolúcie bude hmotná zodpovednosť politikov alebo verejných činiteľov. To, že budú mať pacienti, ktorí je diagnostikovaná rakovina, po indikácii klinickým onkologom garanciu, že najneskorej do 14 dní budú operovať, že to nebudú čakať mesiace na operáciu. A keď nie, tak môžu ísť kamkoľvek v Európe a preplatí im zdravotná poisťovňa tú operáciu. Je paradigmatická zmena v
tej konkrétnej oblasti, ktorej je. Že budú mať študentky a pracujúce matky tehotenský príspevok 200 eur 4. mesiaca tehotenstva. Takisto ďalšia z tých otázok, ale nebudem ich tu menovať všetky. Tých vecí, ktoré aj či z týchto 11 otázok, alebo to, čo priniesli kolegovia z koaličných strán, to sú naozaj stovky veľmi dobrých krokov na ceste zmeniť Slovensko na krajinu, kde sa bude naozaj dobre pracovať, podnikať a žiť. A tá legislatívna iniciatíva občanov, to bude čo vlastne? To bude napríklad to, že občania, keď sa rozhodnú, nebudú cítiť nejaké zrkadlenie sa medzi tými parlamentnými stranami, ktoré v parlamente sú, alebo ani v opozícii, a zozbierajú podpisy pod petíciu, ktorej prílohou by bol návrh zákona, tak si môžu predložiť návrh zákona do parlamentu. Napríklad v tomto duchu rozmýšľať. A fungovalo by to podobne, ako fungujú iniciatívy na úrovni Európskej komisie, ktoré môžeme preniesť aj na národnú úroveň. Čo sa týka ešte vlajkových lodí za stranu za ľudí, vlajkovou loďou je hĺbková, dôsledná reforma justície. Taká reforma justície, ako to za tých 20 rokov nebola, pretože žijeme v situácii a čelíme v justícii pomerom, aké tu ešte neboli. A takisto aj definitívny poriadok s eurofondami a vysporiadanie sa s korupciou na všetkých úrovniach riadenia štátu. Ďakujem pekne. Denník N. Dobrý deň, Vladimír Šnídl z denníka N. Ja by som mal konkrétnu otázku ku kapitole zahraničná politika. Som si všimol, že tam došlo k miernemu posunu oproti tej verzii, ktorá odišla z ministerstva zahraničia vo vzťahu k tej verzii, ktorá bola nakoniec schválená. Konkrétne v tej pôvodnej verzii ste ako prioritu explicitne spomínali spoluprácu so štátmi Európskej únie a NATO. V tej schválenej verzii je tam trošičku oslabená tá Európska únia a NATO. Je tam naopak tam pribudla spolupráca s Polskom, Maďarskom a Rakúskom. Takže moja otázka je, že vlastne prečo došlo k tomuto posunu a konkrétne, či to bola požiadavka Hnutia Sme rodina. No, ja teda neviem presne, o akých verziách hovoríte. Každopádne platí tá, ktorá je tu. A o tejto sme sa aj s pánom ministrom zahraničných vecí bavili od začiatku. A tiež nevidím dôvod teraz tu slovíčka, vyhľadávať slovíčka, kde je čo, kde, ako povedané. No, myslím si, že sú dôležitejšie témy na tomto svete. A pán minister, ja poviem iba za seba. Ja som videl iba tú verziu, o ktorej hovoríme, alebo ktorá je v programu vyhlásení vlády. To predtým, že niekto mal nejakú kreatívu niekde, predtým, ako to prišlo na stôl, na toto rokovanie, absolútne nepodstatné. Ja za seba môžem povedať, že ak by v našej zahraničnej politike neboli spomenuté práve krajiny, ktoré vám tam sa zdajú, že tam pribudli, tak by som si osobne určite to vydúpal, aby tam tie krajiny boli. Sú to naši susedia a nemali by sme ich obchádzať. Presne tak platí verzia, ktorú práve schválila vláda a všetky otázky, ktoré máte a mnohé ďalšie bude treba dopovedať, budem vo výbore pre európske záležitosti v zahraničnom výbore, takže je absolútny priestor sa na tieto veci pýtať a teším sa na to, že vám ich budem môcť odpovedať. Za Sme rodina môžem povedať, že naše pripomienky, lebo bolo niekoľko kôl. Prvé bolo, že rokovali experti jednotlivých strán a písali ten program pre zahraničnú politiku. Ja môžem za nás povedať, že my všetky svoje pripomienky sme uplatnili tam a vo verzii, ktorá prišla z ministerstva zahraničných vecí, pokiaľ si dobre spomínam, sme nepripomienkovali ani čiarku, ani bodku, lebo všetky tie veci po tom rokovaní a po pripomienkach tam boli zapracované. Jedinú vec, ktorú sme možno v tejto verzii, ktorú sme potom aj dali do samostatnej inej oblasti, tak je zásadná zmena v otázke dvojitého občianstva, že sme sa rozhodli, že tým ľuďom, ktorí dlhodobo žijú v inej krajine ako na Slovensku, ale teda tým občanom Slovenskej republiky, ktorí dlhodobo žijú v inej krajine, umožníme mať občianstvo tejto inej krajiny bez toho, aby stratili slovenské občianstvo. Čo je takisto veľmi zásadná zmena, ktorú 10 rokov nebol nikto ochotný riešiť, napriek tomu, že naše hnutie to opakovane tento návrh v parlamente predkladalo. Ďakujeme. RTVS, Slovenský rozhlas. Baránek, Rádiožurnál, prosím vás, bude zohľadňovať programové vyhlásenie aj stratifikáciu, alebo zohľadňuje stratifikáciu nemocníc?
Reforma nemocničnej siete je nevyhnutnou reformou slovenského zdravotníctva a to, alebo tento ducha reformy, stratifikácie tam určite zohľadnená bude, ale hovoríme, že my si ideme urobiť jednu komplexnú analýzu potreby zdravotnej starostlivosti na Slovensku a na základe tejto analýzy potreby zdravotnej starostlivosti sa pravdepodobne aj mierne stratifikácia môže zmeniť. Čiže v takej podobe, ako ju predložila ministerka Kalauská, to nebude? Sme radi, že momentálne máme toľko nemocníc, koľko máme. Bojujeme teraz s koronakrízou. Určite v tej podobe, ako bola predložená, sa do parlamentu v najbližších mesiacoch nedostane. Ďakujeme. Ujso? Gábor Cimar, denník Ujso. Ja sa chcem pýtať, že či v programu je aj zmienka o národnostných menšín, prípadne či sú tam spomenuté aj konkrétne opatrenia, ktoré sa týkajú vyslovene národnostných menšín. Samozrejme, že národnostné menšiny spomenuté sú. Opatrenia, ktoré sa týkajú národnostných menšín, sú v podstate na 121 stranách. Tieto opatrenia platia či pre Slovákov, Maďarov, Rómov, Rusínov aj všetkých nás. Ale samozrejme, že sú tam aj opatrenia, ktoré sa iba národnostných menšín týkajú. Ale myslím, že k tomu bude samostatná potom rozpráva niekedy v priebehu týždňa. Aby som ešte rád doplnil, že čoskoro budeme na koaličnej rade rokovať o splnomocnencovi vlády pre národnostné menšiny. On samozrejme si potom osvojí tie časti programu vyhlásenia, ktoré tam sú a bude ich realizovať. Posledná otázka, denník SME. Prosím, dobrý deň, Cuprík, denníka SME. Pozeral som si zrýchlenie to programové vyhlásenie vlády, nie je tam konkrétna zmienka o tom kvóre. Ako ste sa nakoniec dohodli, sú tam skôr také všeobecné formulácie, že sa zjednoduší participácia verejnosti na hlasovanie a podobne, tak ako ste sa teda nakoniec dohodli, ako sa bude znižovať to kvórum? Tak... No vidíte, tak pekne celkom, že posledná otázka, vy ste toho slameného panáka našli. Čiže toto je presne to, čo som hovoril. Že jedno médium vyťahlo, že najväčší spor teraz, o ktorom teraz si Olano ide klaknúť na kolajnice pomaly a nebude asi ani programové vyhlásenie vlády a asi ani, teda jednoducho asi vystúpime z koalície, keď sa nám nepodarí vyrokovať zníženie kvóra pri referende. A o tomto mali x článkov, bojovali s tým slameným panákom, ktorého si vyrobili a vymysleli. Áno, bola to otázka. Jedna z tisícok, ktoré sme predkladali, ale programové vyhlásenie vlády je naozaj, to je kompromis kompromisov. A politika sa hovorí, že politika je umenie možného. Čiže otvorili sme tú otázku, ale vzhľadom, že nebola dohoda v celej koalícii, tak hold. Nebude znížené kvórum pri referende, ale zabezpečili sme náhradu a to je legislatívna iniciatíva občanov. Čiže áno, môžu si predložiť návrh zákona do parlamentu, ak si vyzberajú podpisy pod ten konkrétny návrh. Ale za naše hnutie viac ako 500 konkrétnych riešení v tomto programe a som hrdý, že prvýkrát som povedal taká priama správa veci verejných, že ľudia si mohli priamo rozhodnúť o otázkach, ktoré chcú mať v programovom vyhlásení vlády a my sme tých 11 otázok ľuďom napísali do programového vyhlásenia vlády. To sa za 30 rokov na Slovensku nestalo. Ja som hrdý, že sme takúto priamu demokraciu de facto zaviedli v tomto programu vyhlásení vlády. Sľúbili sme to, splnili sme to. Ďakujem veľmi pekne, že ste dnes prišli a držme si spoločne všetci palce. Toto je program vyhlásenie vlády nie tejto koalície, ale všetkých občanov Slovenskej republiky, lebo mení charakter štátu, v ktorom spoločne žijeme. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán premiér, vážení podpredsedovia vlády Slovenskej republiky a zástupcovia koaličných strán, vážení členovia vlády Slovenskej republiky, všetkým ďakujeme za účasť na dnešnej tlačovej konferencii. Všetko dobré, dovidenia. Tak môžeme.